Přátelé, jsme tady s Veronikou Smolkovou po vyhraném zápase, tak Verčo, velké dojetí, jaké to bylo v té pulzující hale, která byla úplně za tebou, jaké to bylo? No bolo to neskutočné, ja sa chcem poďakovať každému, konečne som bola na hlavnej karte, takže fakt to bolo cítiť, že tí ľudia, proste bolo ich počuť a strašne som ich cítila aj s tým nástupom k Skalím, tak to bolo neskutočné. A ja som si to celé strašne užila, som sa cítila ako v klipe. Zároveň ty jsi zrovna tady u Nepilu měla svůj debut v oktagonu a prohrála si právě na armbar, teď si vyhrála tady, jak říkáš, na hlavní kartě, jak symbolické to za tebe je? Ja som si to ani neuvedomila, že som prehrala na armbar, som na to už aj zabudla. Ja to beriem tak, že proste že ľudia v živote prehrávajú úplne v horších situáciách, ako je nejaký zápas. Takže áno, vtedy som to poplakala, ale proste som sa postavila hore, povedala som si dosť revania, ide sa makať a proste teraz som na to vyhrala, to je halúz, no ale tak som šťastná. My to robíme, takže som rada, že to tam vyšlo. Já jsem se právě bavil s Změnem Andresem, tvým trenérem, takže on mi říkal, že to nám právě zkoušeli. Jsi ráda, že jsi zkusil i tu druhou stránku MMA, že bylo to hodně o strikingu, hodně si vypínal soupeřky a teď si ukázal i tu zem? Ja to ani nechápem, jak je to možné, ale tak proste som to tam cítila. Cítila som proste, že som fakt silovo, proste, že som vyššie, cítila som to proste silnejšia a som si povedala, že keď ho nevie spraviť on na mne, tak skúsim ho ja jej, že som videla, že má nohy spojené, tak som si povedala, že prečo nie. Fakt držala v tom postoji, tak som si povedala, že to skúsim ukončiť na zemi a vyšlo to. Hodně se mluvilo o tom, že i ty si vlastně zmiňovala, že teď ještě titul nemám, ale budu ho mít. Vnímáš to tak, že tady to byl ten poslední krok před titulovým zápasem, nebo tam ještě nějaké další kroky? Mne vôbec nevadí, keď budem mať ešte aj 10 zápasov a potom titul, že ja práve že rada zápasím každé 2-3 mesiace, ale ten titul je niečo určite, čo chcem, ale potom aj si predstava, že mám titul a mám dlhšiu pauzu, hej. Takže ja kľudne by som získala titul aj v obidvoch váhach, aj v tejto, aj vo vyššej. Ale tak určite by som bola rada, keby teraz idem z Dallaslan, čo bude ten 60-tisícový štadión. Neviem, či 60 000, ale viem, že nejak veľa v Nemecku, takže kľudne tam najbližší zápas. Myslíš, že to je ten zápas, že ona to taky bude chtít, jako vidíš to jako velmi pravděpodobný? Ale ten jej tým sú strašne zvláštni, tak ona ma vyzýva a nakoniec potom z toho odstupuje. Takže viem, že z našej strany to tam je, takže tam sa skôr treba pýtať jej manažmentu. Oni sú dobre vypočítaví, robia to veľmi dobre, čo aj dáva zmysel, hej, že proste si stavajú toho zápasníka, ale z našej strany to tam je. Samozřejmě taky si měla v rohu Lucku Sabovou, je to tvoje tréninková parťačka. Ona teď půjde s Luckou Podilovou, vidíš i jí jako nějakou možnou další soupeřku? Akože či vidím ďalšiu superku Lucku Sabovou proti mne? Podilovou. Ja akože Lucku Podilovou proti mne? Tak Lucka Podilová chcela ísť so mnou aj teraz v Bratislave, len povedala, že 61, ja som povedala, že 61, že idem 5-7, takže ja nemám problémy, ako s Luckou sa poznám, ale ja si nemyslím, že ona by bola nejako proti tomu. Ja sa s Luckou Sabovou, tak ona spí u mňa, ja u nej, že sme až fakt veľmi blízke kamarátky, takže s ňou nie, ale s Luckou Podilovou nevidím dôvod, ale neviem, či by urobila 57, sama sa vyjadrila, že jej vyhovuje 61. Ty jsi taky zmínila hodně, jsi o tom promluvila u Patrika Kinsla v podcastu o mentálním zdraví. Po zápase v rozhovoru se tomu věnovala poměrně velkou část. Vnímáš, že to je důležité inspirovat ty mladé a možná jak těžké to je pro tebe takhle se otevřít? Tak určite podľa mňa je to veľmi dôležité o tom hovoriť, lebo ja si myslím, že o čom sa nehovorí, tak potom má človek pocit, že ja som o tom nehovorila, robila som veci, ktoré mi ubližovali a až kým som o tom prehovorila, tak som si dala takú väčšiu zodpovednosť, že fakt už keď to vedia aj tréneri, aj rodina, tak musím byť zodpovedná a v podstate keď som o tom nehovorila, tak som vždy klamala len samú seba. A to som si povedala, že je v pohode, ale není to v pohode. Že fakt treba o tom hovoriť a liečiť sa, lebo život máme jeden a proste nechceme sa trápiť a byť smutný, vieš. Ja tu som šťastná, ale proste doma tiež mám problémy, kedy nie som šťastná, takže chcem to riešiť. Takže si myslím, že je v pohode to riešiť. Byla jsi překvapená z těch reakcí fanoušků, možná i rodiny blízkých, když jsi o tom poprvé veřejně promluvila? Tak určite rodina nebola šťastná, vie, že oni ma vidia v kuse ako slniečko a zrazu keď vidia, ako plačem a o tom hovorím, tak určite to pre nich nebolo ľahké, možno si mysleli, že nejako zlyhali, ale pritom proste len ja som nezvládla ten tlak a tieto veci, ale pracujem na tom a akože ja som rada, že som o tom povedala a bojujem, aby už sklamaní neboli. Děkujeme, že sledujete podcast Fight. Pokud vás naše tvorba baví, nezapomeňte odebírat tento kanál eSport Fight, moc nám to pomůže při naší tvorbě. Odběr, like, zvoneček, tohleto vše podpoří růst tohoto kanálu, který jsme právě pro vás založili. Tak díky moc.